Rada mládeže Žilinského kraja zorganizovala stretnutie zástupcov a koordinátorov žiackych školských rád Hornej Oravy. Na pracovnej porade nechýbala spoločná diskusia o problémoch a aktivitách na školách. Zástupcovia ako aj koordinátori žiackych školských rád Hornej Oravy sa spoločne stretli v Tvrdošíne. Na pracovnú poradu prišli s rôznym očakávaním. No ja som tu dneska sice prvýkrát, som veľmi rada, že takéto stretnutie sa uskutočňujú, takže som zvedavá. Sama som plná očakávania. Uvidíme. Ja očakávam hlavne to, aby sa zdokonalila práca žiackych školských rád v rámci škôl, nie ako samostatná škola, ale v rámci škôl, aby školy so sebou spolupracovali. A dúfam, že nám to uľahčí ďalšiu činnosť žiackych školských rád, aby boli aj pre nich zaujímavé, priamo pre členov, ako aj pre ostatných ľudí, aby spoznali, čo to je žiacká školská rada lepšie. Školské rady ako také sú, ja by som povedala, skupiny dobrovoľníkov, ktorí na seba na stredných školách zobrali takú zodpovednosť zastupovať záujmy svojich spolužiakov pred vedením školy. Na stretnutie prijali pozvanie zástupcovia z viacerých škôl. Rada mládeže Žilinského kraja organizuje podobné akcie s cieľom nadviazať kontakt a vzájomne sa zoznámiť so školskými radami a ich činnosťou. Teda pozvali sme sem zástupcov žiackých školských rád zo škôl z Námestova, z Tvrdošína, z Trstenej aj z Nižnej. Takéto stretnutia Rada mládeže Žilinského kraja uskutočňuje vlastne už druhý krát. Vlastne našim cieľom je, aby sa takto mohli spoločne stretnúť a podeliť sa o svoje skúsenosti aj o to, čo ich trápi. Našim hlavným cieľom je nadchnúť ľudí do takej radosnejšej práce ďalej na škole. V diskusii si mohli účastníci vymeniť skúsenosti, ako sa aj podeliť so svojimi problémami. Okrem mapovania súčasného stavu sa tak hľadali aj spôsoby riešenia. Na tomto dnešnom stretnutí vlastne chceme tak nejak prejsť čas, kedy sme neboli spolu, kde sa vlastne ten život žiackych rád posunul. Takou náplňou tohto stretnutia bude, že vlastne títo účastníci zhodnotia tú činnosť svojej žiackej školskej rady, ako sa im to darí, s čím majú problémy, tak aby si navzájom mohli aj vymeniť návrhy riešenia tých problémov, ktoré vznikajú v tých žiackych školských radách, a tiež im predstavíme rôzne ponuky, ktoré Rada mládeže Žilinského kraja teda má pre nich pripravené. Z Tvrdošína pre televíziu Oravia Monika Huráková.